S koronavírusom sa každá krajina vyrovnáva po svojom a svojsky k tomu pristupujú aj Česi. Pán Kotrbanec zo Zlína sa posťažoval novinárom na svoju susedu z paneláku, s ktorou 40 rokov vychádzal dobre a korektne. Citujem. Udala ma polícii, že som na svojom balkóne jedol bez rúška tlačenku. Tak som ju na druhý deň udal zase ja, že bez rúška fajčila na terase. No ale to je tak, no. Že v kritických situáciách sa začína udávať. Fakt, lebo to som ešte nepočula, ale teda verím tomu, že sa to deje. A v nekritických sa pokračuje. Že sa to deje. No aj toto je dobré. Nudistická pláž pri rybníku nedaleko českého mesta Bohdaneč získala počas pandémie celosvetovú publicitu. Tabuľa s nápisom Nahé tela áno, nezakryté ústa nie. Nabáda návštevníkov nuda pláže, aby nezabúdali na povinnosť nosiť rúška aj počas kúpania a pobytu na tejto pláži. Podľa policajnej hovorkyne malo toto opatrenie úspech. No a my dnes, tak ako vždy, opäť pod rúškom pani Olga Feldeková a páni Milan Lasica, Milan Kňažko a Boris Farkaš. No. Ja som sa dočítala, že v jednom laboratóriu pri Paríži vyvíjajú liek proti pandémii, proti teda koronavírusu, ale vraj vždy im z toho vyjde pervitín. To sa mi nedarí. Nedarí sa im, ale toto sa stalo naozaj vraj v Čechách, že išiel jeden chlapík po ulici sám, prišli k nemu dvaja policajti a povedali, ale vy neviete, že je teraz taký zákon, že sa nesmiete zhlukovať, veď to je trestné, dostanete pokutu. A on hovorí, ale veď som tu sám, však vidíte. No a my dvaja nie sme nič, povedali policajti. Spolu s nami ste tu traja. Ja som zase dostal tiež takéto správy veselé, chvála Bohu, že vraj poštári budú pracovať doma, že keď dostanete nejaký list, tak si ho prečítajú a keď tam bude niečo dôležité, tak vám zavolajú. Ja, mne sa páči hrozne tieto. Chodí toho veľa, ale je to super.